Ozolínš. Ale tomu zobral puk Marián Hosa. Teraz tam má Mariana Gáboríka na opačnej strane. Marian Gáborík vrátil Hosovi 6-3. Nádhera. To bola fantastická akcia. Snáď dvoch najrýchlejších útočníkov. Určite Slovenska, možno, že aj sveta. Neuveriteľne rýchlo sa dostali pred Irbeho. Krásne si vymenili puk. Ozolínš predsa len. Tá zápasová prax, ktorá mu chýbala, mu možno dodala dostatok chuti hrať hokej, ale jednoducho prax je prax. Marian Gáborík sa neulakomil na gól, krásne to vrátil Marianovi Hosovi. Ľahší gól možno Marian Hosa v kariére ešte nedal. Na takomto vrcholnom podujatí celkom určite nie.